Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Nazdar klikfoťáci, dneska tu máme mikulášskú súťaž a ja, Mikuláš, som dnes dostal úlohu pomôcť nám so žrebovaním výhercov. Budeme žrebovať o 3 poukazy na portrétne fotografovanie. Zúčastnil sa vás veľmi veľa, takže ideme priamo na to. Pozor, ja si myslím, že môžeme ísť na to. Žrebujeme a vyberáme prvého výhercu a výherkyňu. Je to slečna alebo pani Monika Ravás. To není vidieť. Dobre. Urobíme si video alebo audio skúšku. Ďalší výherca alebo výherkyňa tejto skvelej súťaže bude pani alebo slečna, pán alebo páni. Neviem. Bude to pani Miška Líniová. Dúfam, že je to vidieť. Páči sa. Ideme na tretieho výhercu alebo výherkyňu. Vyžrebujeme, preveríme. Pozor. Tretím alebo tretiou sa stáva Janka Takáč Horníčková. Páči sa. Nevadí, že to není vidieť. My to zdokumentujeme fotografiou, ale nezúfajte. Áno. Tuto počkať, tuto nám to fotografka, naša asistentka zdokumentuje. Ja si tuto dovolím dať do rukavicu. Bum, bum, bum. Mikulášovi je teplo, napriek tomu, že je zima. Nezúfajte, lebo Mikuláš si kúpil 2 výherné žreby, portrétne poukazy. Presne takto nazvalo Clickfoto. Nazvalo to, že poukaz na portrétne fotografovanie. 15 kusov upravených fotografií v elektronickej podobe. Po forme 2 kusov. Čo to znamená? Keďže sme Mikuláš, tak ideme ešte 2 výhercov žrebovať. A vy sa nesmiete. Tu dáme poukazy. Výherkyňou prvého poukazu stáva slečna od pani Líbia Bebebenková. Nech sa vám páči. Zaostríme, nezaostríme, zistíme. Nevadí. Výhercom alebo výherkyňou prvého poukazu stáva nepozeráme, žrebujeme. Veronika Diví na Mikuláša. Veronika Bokorová. No, odfotíme. Dobre, odfotíme. Ďakujem vám veľmi pekne. Užite si. Čo je dôležité, ešte poznamenám, ako pán Mikuláš. Zavolajte, alebo napíšte, zavolajte na 0948 448 442, napíšte na klik@clickfoto.sk, tam si dohodneme všetko. Gratulujeme všetkým, ktorí nevyhrali, objednávajte poukazy. Šťastné a veselé.